Čaute. Tak aha sa. Toto sú pre nás prenádherné a slávnostné chvíle. Jedna knižečka, druhá, a teraz pozor, tretia. Aha. Šporko, šamrolka a vrecožrúť. A to, čo nám ešte chýbalo a čo nebolo obsiahnuté v týchto prvých dvoch častiach, sme dali sem. A to je hlavne, že elektroodpad a zálohovanie. A ja sa z toho strašne teším, Marečku. A povedz tú pikantériu, kto tu ešte účinkuje. A nový hrdina v tejto knižke, ktorý bude pokračovať v misii odpadkového fantoma, je náš maskot Samo. A ja som splnomocnený dnes jeho podpisom sa pridať k Brankovmu podpisu. Daj ho sem. A my to takto krásne pripravíme pre každého, kto sa zapojí aj do našej súťaže. Takže tešíme sa z novinky a tešíme sa, že pokračujeme ďalej v našej prenádhernej spolupráci. Várečku, Paráda. ja ďakujem zatiaľ. Ďakujem. Ideme ďalej. Podmienky súťaže nájdete v popise pod týmto videom.